slovom, piesňami, tancami a názornými ukážkami vás prenesieme do polovice minulého storočia, kedy sa podobné svadby robili. Možno, že nebudete so všetkým spokojní, ale povedzte mi, bola už na čaty niekedy taká svadba, aby na nej boli spokojní všetci so všetkým. Tradičná čakánska svadba. I pričepení. Drahí rodičia, prvnež sa z príbytku tohto odoberieme do chrámu Pána k vykonaniu kresťanskej povinnosti, dovoľte mi, aby som sa vám v mene vašich detí srdečne poďakoval za všetky dobrodenia, ktoré ste im až podnes preukazovali. Iste vám preletia mysľou všetky tie starosti a trápenia, ktoré ste vy a vaše rodičovské srdcia znášali. Pred vami stoja vaše deti, ktoré vám zo srdca ďakujú za rodičovskú lásku, ktorú ste im preukazovali. Ak sa vám oni za to odďačiť nebudú vedieť, nech sa vám odďačí milostivý Pán Boh, nech vám dá veľa zdravia, aby ste sa dlho tešili z detí, vnukov a aj pravnukov. A čiže, milé deti, poklaknite na kolená pred svojich rodičov, aby vám udelili rodičovské požehnanie. Postaňte. A čiže, milí sadovníci, sa v mene Božom odoberieme do chrámu Pána k vykonaniu slávnostného sobáša. Domu mladej nevesty podľa starodávnych tradícií išli na čele z prievodu družbovia. Mali chrániť ženícha a nevestu pred zlými silami, ktoré ich mohli cestou do kostola stretnúť. Sprievod od domu mladého zaťa išiel na čele s družbom a družičkou. Na kostolnom dvore sa navzájom počkali a potom spoločne vstúpili do kostola. Keď mladý pár vychádzal po sobáši von z kostola. Ale boli svadby, kde sa spievala iná pieseň. Išlo o prípady, keď sa vydávala dievka alebo ženil mládenec, ktorého otec sa nevrátil z frontu. Takýto mladý pár vyprevádzali piesňou: v pustom šírom poli samotný hrob stojí. Nechodí tam nikto, len vetríček z hory. Ten ho opatruje, ten ho ochraňuje, však ten, kto tam leží, nikdy viac nepríde. Po skončení sobáša na kostolnom dvore ponúkala zásedka mladý manželský pár rozkrájaným jablkom, aby boli v život krásni ako jablko a boli vždy spojení v láske a vytrvali v šťastí i nešťastí.
Ostatní ponúkali prizerajúcich sa ľudí koláčmi, babami, bránami, pálenkou, vínom. Na čake sa dodržiaval starý svadobný zvyk. Ak si bral čatanskú dievku mládenie z inej dediny, dievka sa vydávala na vidiek, mládenci pred kostolnou bránou prehradili cestu reťazov, previazali reťaz. Sprievodca za mládencom zaplatiť. Svadobný sprievod cestou od kostola k budove fary spieval rôzne svadobné pesničky. Najznámejšia bola táto. Ženích, nevesta a svedkovia potom išli na faru zapísať sa do farskej matriky. Svadobný sprievod zostal na ulici pred farou. Tu na nich čakali muzikanti, ktorí hrali, a svadobčania sa pustili do tanca. Po zápise sa svadobný sprievod odobral do domu nevesty. Ženy a muži ponúkali dedinčanov, ktorí stáli pred domami na ulici a pozerali na mladú nevestu. Muži mali v rukách fľašky s pálenkou a na nich nastopnuté brány. Z takto ozdobených fliaš ponúkali prizerajúcich. Každý, kto si upil z pálenky, si odštipol kúsok z brány. Milí novomanželia v tomto našom príbytku, nech vám dá Pán Boh zdravia, šťastia, hojného božského požehnania a aby sa vám splnili všetky vaše tajné želania. A do roka, aby ste mali aj proroka. A tu vás ešte čaká jedna prekážka, ktorú musíte prekonať. Alebo uhádnuť. Keď neuhádnete, mladý zaď musí riadne buksu zatriasť a zaplatiť poriadne. No, nech sa páči. Dvojičky! Ďakujeme. Ja vám chcem okoštovať z tohto medu, aby váš život bol takýto sladučký. Jako holub svoju páru sedá, tak aj časté žitečky si žiada. Tak aby mladomanželia, nech vás láska blaží a spory nedelia. Nech máte celý život taký šťastný a sladký, ako bol tento medík. A ja vám ešte dám tento tanier do šťastia. A keď sa vám rozbije, aby ste mali toľko šťastia každý deň, koľko bude z neho čretí. Nech sa vám páči. No, a toto musíte ale poupratu vás. Čretí prinášajú šťastie. Nech sa páči, mladá nevesta. Drž, tu máš metlu s takou dobrou hrubou rúčkou. A ty jej pridržaj. Nech sa páči, pozametajte. Jaká bude šikovná nevesta. Milí rodičia, statočne vám odovzdávam poklad, ktorý ste mi zverili. Avšak nie v takom stave, ako ste mi ho zverili, mládenca a pannu, ale muža a ženu. Oni si pred oltárom Božím slúbili lásku, vernosť a pobožnosť až do smrti. Príjmite ich prosím s láskou do príbytku svojho. Nech vás Boh žehná a my ostatní príjmeme pozvanie k svadobnému stolu. Nech sa páči. Ideme, ďakujeme. Na čate bolo zaužívané dívať sa na veselie. Deti aj dospelí stáli na ulici aj stolovanie. Za vrch stolom sedel mladý pár, vedľa nich z oboch strán krstní. V takomto poradí boli aj obsluhovaní pri nosení jednotlivých pokrmov.
Svadobná večera mala svoje ustálené zvyky. Ku každému jedlu družba najprv zavinšoval a až potom ho položil na svadobný stôl. Čatanské svadby boli spevavé. Veľa sa spievalo hlavne počas večere. Skupiny ľudí sediacich za stolmi si vzájomne kontrovali. Na jednom konci spievali ťahavé pesničky, na druhom zasa veselé. Obľúbené boli tzv. Prekáračky medzi mužmi a ženami, ktoré boli v mnohých prípadoch aj dvojzmyselné. Večera! Milí páni principáni a celá svadobná ríša, keď Pilát Krista Pána nás smrť odsúdil, umýť si ruky, preto aj vy, ktorí tieto dary užívať budete, umýjte si ruky a do misky 100-200 korún máte a na Pána Boha nezabúdajte. Ťažšie prijali a na Pána Boha nezabúdali. Tieto dary požívať budeme, na Pána Boha nezabudnime a sa pomodlíme. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. A ako sa patrí zablahoželať mladom manželom, tak. Jaký zaholaný? No, vidíme si poháriky a príjmime na vaše zdravie, šťastie, na dlhé roky. Nech sa vám darí v budúcom živote. Všetko dobré, na zdravie. Na zdravíčko. Na zdravie. Na zdravie. Táto slepica, masná, veľmi samopašná, letela s pánkou veľkou šantou do kuchyne. Keď jej každý náš rád nedala, trnce misky potrepala. Preto aj naša mladá nevesta je veľmi chytrá, neskoro ide, chytro príde, a preto ešte dneska hore nohami obrátená bude.
vedia, naučili sa. A povie. Na Čakanskom moste jablčka rastie. Na Čakanskom moste jablčka rastie. Nikto ju nesadil, nikto ju nerastie. Nikto ju nesadil, nikto ju nesadil. Carára nikto ju nesadil, sama ona rastie. Všetci. Ja tak nepôjdem, polievať ju budem. Keď ja tak nepôjdem, polievať ju budem. Aby mi voňala, carára, aby mi voňala, keď po mašinu. Borovka, zelená je borovka, či sa ešte nevydala tá moja frajerka. Či sa ešte nevydala tá moja frajerka. Ešte nie, ale ju pýtajú, ponáhľaj sa, môj kamarát, za teba ju dajú. Ponáhľaj sa, môj kamarát, za teba ju dajú. Nedaleko pod starou hrobou sedával som s pánom Hrdou. Išli tady dvaja furmani, aj to boli jej starodávni frajeri. Len jednu noc s nich spala, hneď na kysle žiadalo. A preto aj vy, mladé ženy, ktoré s mužmi spávate, niečo ráno kysle žiadajte. Vykána Marka. Vydala mamanka za širokú vodu. Vydala mamanka za širokú vodu. By som nechodila ku nej na žalobu. Vydala mamanka za širokú vodu. By som nechodila ku nej na žalobu. A ja tú vodičku dokola obídem. A ja tú vodičku dokola obídem. Predsa svej mamiče na žalobu dojdem. A ja tú vodičku Milí veselníci, stala sa veľká galiba, ale veľká. Naša hlavná gazdina si ruku ovarila, pozrite. Usilovala sa vám navariť čo najlepšiu polievku. Ale na to z kuchyni, z hrnca, z polievky vyletela jedna sliepka. Hrnce nisky potrepala. Ale gazdina chytila ho, šmarila ho naspäť do tej polievky, už a tak si ho na ruku ovarila. No ale čo, náš svadobný otec taký žgrhložievom, jak ho poznal. Má kone, parádny hintov má, ale doktorovi ho nezobral. Ani do tej kránka si ho nezahlásil. Nož čo teraz? Tak vás prosím, milí veselníci, keby ste prispeli do tejto malej varechy, taký malý príspevok, taký malý grošíkom. Keď nemáte malé, aj tie veľké papierové môžu byť. No povedať. No aj odraz. Tak. To bude štedrejší. A to bude štedrejší. No koláč dáva. Ešte koláč. Koho máme dosť. No tak? a ktoré sa
kráne, v tom kamennom zbáne. Ja ho nesiem v sklenici, v bielikovej pivnici. Není ono tokajské, ale veru ozajské. Vôňu má jak rozmarinček a chuť ako medovníček. Preto páni, paničky, píte z tejto skleničky, vy vám nejskli jazyčky, ktoré tak radi melú, pokiaľ majú slinu vrelu. Veselo si nalievajte a na mňa sa nedívajte. By vás ono rozožialo a do tam sa rozbývalo. Toto je ono. Chlapi, ponalievame si po jednom. Nalej teda. Ponúkne ďalej. Ale žena, a my sme tu, Dáme aj nášmu pandalistovi, nech mu lepšie pasy idú. aj my Perodlievovi. Kerim, koňa mám lomku za Kerim, môžete, chyťte si. Ale poháček som myslel. Ku koncu vám nesiem tento malovaný koláč, aby z neho jedol družba i zváž. Ružička a ružičky, svadobníkom kúštičky. Družbovi a starejšiemu, s tým dvom polovičky. Hej, pán starejší, čo mi poviem? Hej, čo má dievča vyše kolie? Ešte vyššie. Hej, má tam ono pekné vtáča. Hej, pán starejší, neho páčia. Jaká je to pekná rúža, keď pobožka žena rúža. Jaká je to pekná rúža, keď pobožka žena rúža. A ešte krajšia, šejhaj piavočka, keď pobožka frajer vočka. A ešte krajšia, šejhaj piavočka, keď pobožka frajer vočka. A na čo sa ty za mnou vláčiš, keď mi ani neopáčiš? Na čo sa ty za mnou vláčiš, keď mi ani neopáčiš? Ani večer ráno, jaký si ty sprostý, Jáno. Ani večer ráno, jaký si ty sprostý, Jáno. Ale vyšla na pec a ja za ňu, spadla z pece a ja na ňu. A vyšla na pec a ja za ňu, spadla z pece a ja na ňu. Supienky si hore vykasala, biele vočky ukázala. Supienky si hore vykasala, biele vočky ukázala. A ja mladá, ja som rada, že mi cecky rastú. A tá moja kukolienka nemá doma gazdu. Nechytaj ma za kolienka, tam sú samé kosti. Ale ma trocha vyššie, prídeš do radosti. Nevedela, kde ho mala. A prstom si ho namatala. Keď ho našla, zasmiala sa.
najedli, aj sme si vypili, či by sme si mohli zatancovať. Hraj! Ešte sa nevydám, ešte si ja počkam, urobím povoli s mojím sivým očkam, urobím povoli, odsobím materi, a bude to veselé, rozsadí máme míša blíže, vyznávajla, bude to veselé, tak to sa moja milá je míša blíže. Jaj, ženy, tak už bude polnoc, musíme ísť trpiť nevestu. A naozaj, no chlapi, čo to je ženská rozoša? Poďme mi do komory na pár vína. Ale mladý zač, poďme. Hej, ženy, ženy, po večeru, hej, nech konope žerti trebu, hej, však som sa ich natrepala, hej, keď som sa ja vydať mala. Vydala mamka, vydala dceru do cudzej krajiny, prikázala jej, zakázala jej, aby neprišla k nej. Prikázala jej, zakázala jej, aby neprišla k nej. A jak vám mamka, a jak vám prídem, a jak vám zaletím, sadnem si na váš bielý dom, na bielu láliu. Sadnem si na váš bielý dom, na bielu láliu. Keď išla mati, Petržle brati, začala zháňati. Hej, hešu, hešu, vtáčkovia brani, z tej bielej lálii. Hej, hešu, hešu, vtáčkovia brani, z tej bielej lálii. Ja som ju mamka, ja som ju siala, aj som polievala. Po mne sa mamka, lalia ujala. Po mne sa mamka, lalia ujala. No Monika, poď, keď ste ženou, musíme ťa začať. Hľadám zlatý môj vienoček zelený, že nebudem na jej hlavke nosený. A to všetko pre šuhajka švárneho, že mu není na tom svete párne. A vypletajte, tiško, že ma vypletajte, moje vlásky nemykajte. Keď ma matka česávala, moje vlásky nemykala. Nie, mamička, nie na tuho, nie, mamička, nie na tuho, nebudem ja vaša dlho. Čiaže budeš, dcera moja, čiaže budeš, dcera moja, ja nič. Dojanko, dobre si obzri svoju mladú ženušku, ako sa ti viac nepáči, od predku alebo od zadku? Od predku. No Monika, keď sme si ťa začepili, tak si ešte s tebou zatancujeme. Keď som sa ja vydávala,
kvietami. Sukienečka zodrala, kde bol kvietok, sama diera zostala. Nevedela, čo má robiť, keď prišli. Začala si pod košielkou chytačky. Pochytala pod košielkou dekeru, aby mala kúštik mesa k veseliu. Pochytala pod košielkou Hej, ženy, gazdine, máme my to ale pekné veselé. Ja, ale však od samého obeda sme sa dosť narobili. A či už sme už aj nevestu začepili. A mali by sme si aj vyzatancové, ozaj, je za tých našich hlavy. Nevieš, tak ešte dokončí. Ja Budú vyzerať. Mala som milého, čo sa mi šíbal. Pre nešťastné myši k nám nechodieval. Chytila ho za ručku, previedla ho cez lúčku. Milý môj, tu mi stoj, myši sa neboj. Previedla ho cez lúčku, chytila ho za ručku. Milý môj, tu mi stoj, myši sa neboj. Eršika, počúvaj ma, ty si taká veselá. Jak som vám nebol. No ja neviem prečo. Asi, není si tu s mužom. Chcela som ti aj volať, čo povedať. Hovor. Že kde máš Ďura. Ani sa nepýtaj. Však sa ti taký načenka bol vtiahli ďaťalka. Videla som. Ani na nohách nevláda vstať. Videla som. Tak hneď po večeri som ti ho zobrala domov. Bakal do posteli a potom povyzliekala. Počkaj, povyzúvala. Čo ty ste, že čo bolo? Do posteli pozakrývala, zuchlo. Len kaklu som si vzala, už ti sa ja veselí. A máš pravdu. Barby, každá jedna žena tak urobila, keď na to okale Čože si mal, keď si mal hral. Roztrhané, kde si mal. Spodnicou si rozpadala. Tebe gáte poplatala. Spodnicou si rozpadala. Tebe gáte poplatala. Hej, ženy moje, a koho to do nepereži si na tých tráglach? Lepšie sa pozri a uvidíš, však je to tvoj Ďuro. Čo? Tvoj Ďuro chrápe. Však som ho zamkla, sem som zvedla kľúč a ty by čo? Eržika, pozri, kde máš ten kľúč. Ty počúvaj. Počúvaj. Keď som ťa išiel okolo tej komory, No. tento môj kmotrík začal sa ošmietať, obchytkávať. Řeku, čo tento kmotrík vlastne? Vtedy mi môžeš zobrať ten kľúč. Mala si si dať lepší pozor. Máš pravdu. Vážení veselníci, prinesli sme vám sem tohto hriešnika a zradcu, ktorý bol s nama spolu na veselí. Spolu s nama pil víno aj pálené. Spolu s nama sa aj opil, tak ako aj my. Ale odišol bez toho, aby sa bol od nás rozlúčil. No, chlapi, ale chýbal by nám do partí. Tak sme sa rozhodli, že pôjdeme pre neho domov. Ideme
A tu sme vám zbadali kurín. A vedľa kurína oberté taličky. No tak na tých taličkách sme odohrali sliepky, aj kohúta, oprašili sme si troška brka a potom sme išli do komory pre milého Ďura. Tam vám ležal v duchnách. Tak sme ho spadli aj v duchnách, praskli na taličky a tak sme ho dotrepali až sem. A tu je. No, chlapi, ale zistíme, či ešte spí, alebo je už hore. No? Ďuro, vstávaj! Čo ma budíš, čo sa stalo? Ďuro, takáto hamba, čo si to spravil? Už sa aj prez domov. A nie je mi takáto hamba. Na čo domov? Ďuro sa prehrešil, zradil partiu a za to musí pikať. Čo vy na to, chlapi? Jaký trest si zaslúži? Ja by som bol za to, aby vypil ešte liter vína. No dajže! Ale to... Takže nech vypije liter mlieka. Jaj, ľudia moji, však ono ani cítiť nemôže. Čo siete, aby sa mu čreva roztrhlo. A už sa aj prez domov. Žiadne domov, tu sa bude pekne zabávať, tancovať. A ty s Ďurom takva. No, akurát, Gačia a bosí. Ďuro, tu máš to mlieko. Na, pozri, akú smatanku má. Vieš, aké je dobré, no? Daj si. Horké, jak oca. Dobre, že nech pán, tak poďme tancovať. A vieš ty keru? No však viem keru. Korela je muža máma, jaká by som mala. No, a hrajte. Jak tak pozerám, tak je Ďuro zastudený. Záznam odišol. Nevadí, ale doviete aj dobehol domov. Však trest už dostal. A aspoň si zapamätá odteraz, že víno a pálené a najlepších kamarátov je hodno opúšťať to najlepšom. Pravdu hovoríš. My si ešte zaspievajme a potom pomaly pôjdeme domov. Žiadne domov. Prídeme ešte dole do pivnici. A si drúdneme troška hoteláku. A potom ideme domov. A ženy nejdu prvé. Asi bolo zemetrasenie. Nepôjdeme domov až ráno, až ráno, až ráno. Nepôjdeme domov až ráno, až bude deň. Pôjdeme do pivnice, Feketovej do pivnice. Nepôjdeme domov až ráno, až ráno, až ráno. A nepôjdeme domov až ráno, až bude deň. Nepôjdeme domov. Nerada nás vidia, prázdny má poháre, okolo nás chodia. Svadba trvala až do skorého rána, domov sa odchádzalo, keď už svitalo. Po skončení svadby si každý host odnášal domov výslužku. Na stoloch boli kúsky vysokej torty, koláče a torty rozkrájané na toľko kusov,
aby si jeden diel mohla vziať každá rodina. Rodiny dostali pálenku a mládenci aj fľašu vína, aby im cesta domov ľahšie ubiehala. Domáci pri vyprevádzaní hostí hovorili: odpustite nám, ak sme sa niečím previnili. Znamená malé veselie, tak sa nazývala hostina, určená pre svadobných rodičov, mladý pár, gazdine a pre všetkých, ktorí mali na svadbe rôzne povinnosti, varili alebo obsluhovali. Ak bol sobáš v utorok, malé veselie bolo vo štvrtok hneď po svadbe, v každej svadobnej rodine zvlášť. Čo na záver o čakanskej svadbe. Čakanské svadby boli pekné, výchylné, mali svoju atmosféru a zaužívané zvyky. Boli príležitosťou na utužovanie rodinných vzťahov, veď sa zišla celá široká rodina, zblízka i zďaleka. Svadbou vznikali aj nové rodiny. Rodinní príslušníci nevesty sa stali rodinou aj pre príbuzných ženícha a takto sa z Čaky pomaly stávala jedna veľká rodina. Svadba je svadba a každý musel ponúknuť len to najlepšie. Svadobní rodičia sa snažili, aby bolo všetko ako má byť, dobré jedlo, dostatok pálenky a vína a tiež výborní muzikanti. Ale hovorí sa, že každému nevyhovieš. Aj keby sa jedlá podávali na zlatých tanieroch, pálenka v strieborných pohároch a víno tieklo zo sudov potokom, ten, kto chce, chybu si nájde. A platilo to aj o svadbe, pretože na Čake sa bez chlebie a ohovárania žiadna dievka nevydala a neoženil žiaden mládenec. A ja? Milí priatelia, nestalo sa tak. Musíme túto chybu napraviť a preto poprosím nevestu, ženícha, družičky, družbu, aby poponúkali všetkých prítomných cukrovým a dobrou domácou čakanskou svadobnou pálenkou. A potom vás pozývam všetkých do tanca. Zavolali sme muzikantov až hentam z Turavy, aby ste sa mohli zabaviť tak, ako sa to robilo voľakedy na správnej čakanskej svadbe. Ale najskôr tie stavičky dajme vonka. Prosím, doniesol, nech si aj zobere.